Ahojte, pozdravujem všetkých. Ja používam tiež doma LR tašku Aloe Via a v nej mám 11 obľúbených mojich produktov, z ktorých vám ukážem dnes ja Thermolotion, čiže termomlieko alebo hrejivé mlieko. A k tomu máme aj takého pomocníka nášho skvelého SOS Aloe Vera Emergency Spray a hrejivé mlieko. Ako túto kombináciu viem využiť, vám poviem z mojej vlastnej skúsenosti. U nás doma používame termomlieko s eukalyptom veľmi často. Je tu 45% aloe vera čistého gélu plus prírodné esenciálne oleje, eukalyptus, silica plus ešte rôzne ochranné oleje prírodné, ako je jojobový, olivový, marhuľový, sezamový. Tento úžasný krém nielenže pokožku podporuje prekrvenie pokožky, hydratuje, ochraňuje, ale aj svalová časť po nanesení sa uvoľní. Áno, keď má napríklad dieťa krče alebo svalovku po športe, alebo my po práci v záhradke, či už aj po plávaní, po nejakom aktívnom športe, alebo bežne aj fyzická práca, keď je u ľudí, tak veľmi doporučujeme na všetky časti tela. Takisto, keď boli bolesti, čiže nejaké buchnutie alebo opuch, tiež je dobré. A dnes ja vám poviem, ako ja využívam týchto dvoch skvelých pomocníkov, toto duo, pri problémoch napríklad pri dýchacích cestách alebo horné dolné dýchacie cesty, keď je problém alebo kašelie alebo nádcha, tak vtedy využívam ich pri inhalovaní. To znamená, že striekam si sprej do nosa, aby som zvlhčila nosovú sliznicu a potom termomlieko dám si do svojho inhalátora, ktorý mám stále doma a dám si to dovnútra vincentku, nalejem si určité množstvo, ktoré je tu uvedené, že je možné si priložiť kvapku termomliečka hrejivého. Ono sa to pekne zmieša a môžeme inhalovať a tie horné dýchacie cesty sa krásne uvoľnia a vlastne to všetko, čo je upchaté v tých dutinách, tak krásne sa uvoľní, odlieníme sa, vysmrkáme nos a pokračujeme ďalej. Toto aplikujem aj inhalujem s deťmi 3-krát denne, maximálne po 7 minút, čiže je to skvelé. Takisto keď doma máme bolesť alebo opuch alebo masáž, tak vtedy vieme využívať takisto termomliečko. Čiže spolu s sprejom využívame toto duo, celá rodina, každý deň a veľmi si to chválime. Takže aj vám doporučujem, objednajte si celú túto LR tašku, pretože tieto dva skvelé produkty sú v nej. Pekný deň prajem.